Kontúra versus bronzer. Aký je medzi nimi vlastne rozdiel? Kontúra slúži na definíciu lícnych kostí a tých črt tváre, ktoré chcete zvýrazniť. Existuje jeden správny spôsob, ako kontúrovať. Každý by mal kontúrovať špecificky na základe tvaru jeho tváre. Kontúra by vždy mala mať studený odtieň, no a bronzer naopak teplý. Čo sa týka farieb, myslím si, že ten rozdiel je tam úplne zjavný. Ako si správne vybrať odtieň? Pozrite sa poriadne do zrkadla na dennom svetle, tam, kde sa bežne líčite, a dobre sa zahľadte na prirodzené tiene, ktoré sa tvoria na vašej tvári. Presne takýto podobný odtieň chcete dosiahnuť aj s tou kontúrou. Čo sa týka bronzeru, ten by mal byť zase teplejší a na rozdiel od kontúry nemá definovať vaše lícne kosti alebo iné črty tváre, ale má vám naopak rozžiariť pleť a priniesť do nej trochu farby. V lete napríklad výborne vyzdvihne vaše opálenie a v zime vám zase dokáže do tváre priniesť viac takého života a sviežosti. Na kontúru chcete primárne štetec, ktorý je nejaký precíznejší, ako napríklad tento. A na bronzer sa zase hodí veľký, gulatý a huňatý štetec, ako napríklad jeden z týchto. Poďme si to spoločne ukázať na tvári. Používam tento kontúrovací púder od Kevina Aucoina, dúfam, že to dobre vyslovila. Je v odtieni Light. Ideálne by sme ten produkt mali vrstviť, takže si nemusíte nabrať na začiatok hneď príliš veľa. Dobrá pomocka na kontúrovanie je, že začínam od vrchu svojho ucha a tu mi vlastne ide tá lícna kosť, to aj vlastne cítim. A takto pomaly, veľmi ľahkou rukou tieňujem. Blendujem ten tieň smerom dohora, pretože chcem mať taký vypnutý efekt. Ja mám ešte aj dvojitú, niekedy trojitú bradu, takže rada si nanesiem ten púder aj na túto kosť. A snažím sa to rozmazať takto smerom nadol. Na detailnejšie kontúrovanie napríklad nosa si rada ten štetec takto stlačím. Ako vidíte, moja pleť hneď vyzerá užšia, vypnutejšia a dostala nejakú základnú definíciu. A ak vás zaujíma, ako správne používať bronzer, tak sa vidíme v časti 2.